Vítajte pri sledovaní tohto videa, v ktorom sa konečne presúvame z Peloponeského polostrova na Levkadu. Hneď teraz vyrážame na jednu noc do kempu. Pred vchodom do kempu sa nachádza aj takáto reštaurácia. Potom ideme na trajekt, ktorý nás dostane na pevninu. Teraz aspoň konečne dobre vidíme, aké máme zaprášené soláry a strešné okná. Hneď na prvú noc zostaneme na nádhernej pláži, ktorá sa volá Katisma Beach. Zaparkovaný na Katisma Beach. Kde ukončíme toto video chutnou večerou za dobrú cenu. Poviem vám predbežný komentár a potom vám poviem taký skutočný reálny, keď to všetko vidíte. Slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I hold on. And oh, keep telling myself that I should move on, but I don't. 'Cause we got that night. Priatelia, dorazili sme do kempu, naša prvá zastávka, kávička sa už varí takýmto spôsobom. Áno, už to frčí. Tak, tak, tak a ideme to tu trošku pozapájať. Dostaneme tu na jednu noc, pretože si potrebujeme ponabíjať veci, vyliať záchody a tak ďalej. A potom budeme pokračovať vlastne na tú Levkadu, máme to nejaké vyše 3 hodiny, možno 3,5 hodiny odtiaľto na Levkadu, takže idem to tu napojiť na elektriku, vyliať záchody a tak ďalej. Dáme si kávičku, obedík a potom uvidíme, čo budeme robiť zvyšok dňa. Asi budeme makať na videách, alebo také niečo, alebo len tak chillovať. Tak, dnes na pripojenie budeme potrebovať aj tento modrý CE kábel. Trochu sa mi to tu celé zamotalo, tak to musím rozmotávať. Tak, ešte trošku oddych, veci pripravené. Tak, idem za chvíľku variť obed, áno. A čo potom? Nič, budeme chillovať, budem robiť na videách. A potom im ešte ukážem tento kemp, však to je úplne basic, základný kemp, malinký, takže to bude rýchlovka. Je to také, ako by ste parkovali u niekoho na dvore. Úplne také prostredie, že? Áno, áno. A v podstate sme sa dostali pri mesto Patras. Odkiaľ ide buď most, alebo trajekt vlastne na pevninu naspäť a potom budeme pokračovať ďalej na Levkadu. Takže asi takto. Tešíme sa na Levkadu veľmi. No, strašne sa tešíme. Peloponnes bolo fajn, ale no, mali sme trochu väčšie očakávania od toho, to priznávam. Áno. Takže sa tešíme na Levkadu, pretože čo sme sa bavili s inými ľuďmi, tak za nás boli zatiaľ top Chalkidiky a keď neboli oni na Chalkidikoch, tak bola to Levkada. A naopak, takže my sme brali, že top sú Chalkidiky a tešíme sa na Levkadu a sme zvedaví a oni zase top je Levkada a tešia sa na Chalkidiky. Takže uvidíme, uvidíme, sami takže sme zvedaví. Potom si to porovnáme, že ktoré bolo top no, jasne, of the top. Jasne. OK, takže, dáme tak si kávičku a pokračujeme v dianí. Dobre. Asi trochu málo sem dávame, že ako jeme a my vážne aj jeme. Len to tak nedávame do videa, ale normálne sa stravujeme. Áno, áno, áno. To by bolo celé video len o jedle, keby tu dávame proste jedla, že? Hej, hej, no. No ale čo? Tak každopádne predstav teda, čo máme dnes na obed. Ja vám dnes predstavujem náš obed. Obed pozostáva z tarhone, z muchy, kuracieho mesa, ktoré som včera večer vlastne rozkrájala a spravila som takú marinádu. A keď to postojí v chladničke 24 hodín, tak je to potom také veľmi chutné.
a iba som nakrájala klasický proste paprika, rajčina, šalát, bylinky a ten perfektný olivový olej som dala, ktorý sme včera kúpili. Super. Teším sa. A ešte tu máme prázdny pohár vody. Prázdny pohár bez vody. Presne, presne. No. To dobre. Tak dobrú chuť. Jesť. Dobrú chuť. My už máme po obede a ako to už každoročne býva zvykom, tak keď sa pozerá hokej, tak fandíme našim Slovákom, ale končí to tým, že fandíme Čechom. Asi takto nejako. Takže Češi do toho. Tak priatelia, ukážem vám tento kemp, ako to tu vyzerá. Katka to zhodnotila, že je to jedna veľká elipsa, alebo malá elipsa, kde po bokoch sa parkuje a v strede sú služby. A je to v podstate aj pravda, takto to vyzerá. Je to urobené ako jeden veľký kruh. Tuto sú služby, tam je nejaký domček, to nie je vidieť. Tuto sú vecka, sprchy. Toto je nejaká miestnosť, ktorá je akože spoločenská miestnosť, či sú tam, sa tam dajú umývať riady. No a poďme si to tu teda ukázať. Meno kempingu je Kato Alisos. Nachádza sa pri meste Patras. A využili sme to vlastne cez AxiCard a cena je 21 eur. A samozrejme vrátanie elektriny. Čo som si všimol, je tu taký menší problém s tou elektrinou, lebo napríklad tu sú parkovacie miesta, ale elektrina tu nie je. Tam je jeden box, neviem presne koľko má zástrčok, ale napríklad tuto ako parkujeme my, tak tu je jeden box je tam, ale je tam iba jedna zastrčka. No a teraz vlastne ešte na večer toto bolo plné, sem prišli Francúzi a nemali sa poriadne kam napojiť, tak to potom nejak vyriešili roztrojkami, predložovačkami. Čo sa týka kúpeľní, tak tie sú veľmi staré, ale zase funkčné, všetko funguje ako má. S teplovodou tu nebol žiadny problém, tak to napríklad vyzerajú vecka. No, toto je dosť nízko. Ja som si o to tak riadne tresol hlavu. Jedenkrát, že ako masaker. No a tu sú sprchy, ktoré vyzerajú takýmto spôsobom. Napríklad z hentej hlavice, tam som sprchoval ja, tak to keď pustíte, tak sprcha, teda voda strieka úplne všade. No si všimol aj na rôznych kohutíkoch, čo tu majú, že proste nemajú to poriadne utesnené a tá voda ide kade tade. No a tu už sme prišli do tej spoločenskej miestnosti, sú tu aj chladničky nejaké, ale je to úplne prázdne povypínané. Toto je miesto, kde sa dajú umývať riady. Je tu vlastne iba jedna možnosť vyliať chemické vece a to je práve toto tu. Je to iba jediná možnosť v celom kempe, ale keďže ten kemp je malý, tak to nie je vôbec žiadny problém. Tuto sú ďalšie toalety a sprchy. Môžeme sa pozrieť, či vyzerajú rovnako alebo trochu lepšie. Vyzerá to rovnako. Z tejto sprchy mám lepší pocit, ale je to úplne rovnaké vecka. Toto je príchod do kempu, tam sa nachádza recepcia. Na tejto recepcii je aj malý obchodík, fakt veľmi malinký, ale dá sa tam kúpiť napríklad víno, voda a nejaké sladkosti, možno nejaké pečivo tam mali sami vidí. A to je všetko. Pred vchodom do kempu sa nachádza aj takáto reštaurácia. Teraz je zavretá, ale včera bola otvorená. Otvárali ju niekedy po obede. A je tu takéto príjemné posedenie. Už s výhľadom vlastne na pevninu, na Grécko. Tam sa chystáme za chvíľočku. Dole je aj pláž. Ja tam teraz nepôjdem, lebo v podstate vedú tam tieto schody. Musíte prejsť akoby okolo tejto reštaurácie. Dostať sa na schody. A potom ísť dole na pláž. Ale boli sme sa tam pozrieť včera. Pláž akože nič moc. Na fotke to vyzeralo trochu lepšie. Teraz tam je chalúhy alebo čo to tam je. Je to špinavé, nie je to vôbec pripravené. A je aj taká zvláštna. Takže ja by som to zhodnotil ako úplne basic. Základný kemp. Na jednu noc, možno na dve noci. Trošku oddych a potom pokračovať ďalej. Dole južnejšie po tej západnej strane Peloponezu. Som videl aj ďalšie kempy na Axi, tie už boli 23-25 eur, neviem či aj 27, tak možno budú trochu krajšie, ale toto je úplne taký základ, proste na prespanie, dobite batérie, elektrinu, vyliať vecka a tak ďalej, takže to ideme teraz zaplatiť, ideme dať dokopy auto a pokračujeme smerom na Levkádu. Takže akurát som bol zisťovať, že kde môžeme vyliať šedú vodu a klasika v týchto kempoch gréckych zatiaľ máme takú skúsenosť, že nie je to jednoduché, takže v tomto prípade to vyzerá takto. Tuto už je východ z kempu, tuto napravo je tá recepcia. A teraz mi ukázala túto dieru, to si mám otvoriť a použiť vlastne túto hadicu na to, aby som vylial tú vodu.
Takže nie je to úplne asi zlé, tie kempy predtým to mali riešené inak, proste mali normálne dieru, ale bola veľmi ťažko dostupná. Takže toto je ešte také, že OK, že to by sa asi dalo. Kľudne dajte vedieť, priatelia, do komentárov, ako sa vám páčil tento kemping, či by ste tam trebárs aj vy ostali tú jednu noc, alebo si vybrali radšej niečo iné. No a teraz v podstate ten kemping sa nachádzal niekde v tejto oblasti, kúsok od mesta Patras, čo myslím, že je najväčšie mesto toho Peloponeského polostrovu, a my už sme sa vlastne pobalili a chceli sme sa presunúť sem hore na Levkádu a mali sme prakticky dve možnosti, medzi ktorými sme rozmýšľali, a to, že sa posunieme do mesta Patras, zoberieme trajekt a pôjdeme ešte na Kefalóniu, pobeháme Kefalóniu, možno aj tento menší ostrovček, a potom sa vlastne presunieme trajektom na Levkádu, alebo druhá možnosť bola, že pôjdeme týmto crossingom, čo je tu, Antirio, a presunieme sa vlastne na pevninu Grécka a už potom odtiaľ prejdeme normálne vlastne autom alebo teda obytkou na Levkádu. No my sme sa rozhodli, nakoľko sme už mali trošku menej času, že pôjdeme vlastne túto na tento crossing. Sú tu dve možnosti, dá sa prejsť mostom alebo sa dá zobrať trajekt aj s trajektom, ale to už vám poviem za chvíľočku vo videu. Tu už môžete vidieť, ako prichádzame na ten Antirio most. Cesta bola naozaj krátka, my sme sa rozhodli, že pôjdeme trajektom, dôvod vám vysvetlím za chvíľočku, akurát sa naľudujeme na trajekt, bola tam aj obsluha, ktorá nám našťastie pomohla správne zaparkovať. Dobre, zatiaľ sme nič neplatili, sme na lodi a uvidíme, jak toto funguje. Zistíme, dáme vedieť. Akurát sme stihli loď, čo sme len vystúpili z auta, tak už sa hýbeme a vyzerá, že štartujeme. Teraz aspoň konečne dobre vidíme, aké máme zaprášené soláry a strešné okná. My už sa plavíme, tak pár informácií k tomuto prechodu vlastne cez tento crossing. Volá sa to Antirio a je možnosť ísť po tomto moste, ktorý má necelé 3 km a neviem presne koľko stojí, ale myslím, že to je raz toľko, ako keď idete touto loďkou. My sme sem proste prišli, ako ste videli, nastúpili sme, ešte sme neplatili, neviem, kedy budeme platiť, ale malo by to byť o polovicu lacnejšie. A ďalšia dôležitá vec je, že keby ste boli len pasažier, že bez auta, tak je to úplne zadarmo. Na pešo sa dostanete vlastne na druhú stranu zdarma. A samozrejme máte tento krásny výhľad na ten most. To je super. Dlho som rozmýšľal, či poviem po tom moste, že ušetríme nejaký čas, ale je to blbosť. My sme hneď prišli do toho prístavu a okamžite sme autom, ani sme len nezastavili, len sme sa nalodili a ešte sme... Presne tak. A inak chodí každú pol hodinu tá loď, že vraj, alebo 20 minút, takže je to úplná pohoda. Človek si keď tak môže po dlhšej ceste trošku oddychnúť a potom pokračovať ďalej. Cena bola 11 eur. Prišiel za nami, keď sme už sadali do obytky a keď sme odchádzali, tak prišiel, dalo sa platiť aj kartou, aj hotovosti. Docestované, konečne sme na Levkáde, akurát sme zaparkovali na Katisma Beach, dúfam, že to dobre hovorím. Máme takýto parking, tu je Katie, čau. Čau. No, sú tu ešte nejaké ďalšie dodávky a
Boli sme aj vlastne v Lefkade v meste, nejak sme sa tam nech strane obehali, boli sme sa aj nakúpiť nejaké jedlo do Lidlu, nabrať si vodu a tak. A teraz sme to tuto odstavili. Takže celkom pekné miesto, sú tu reštiky, už sa to tu pomaly pripravuje na sezónu, už to je zhruba nejakých 40% pláže, už má slnečníky, lehátka a tak ďalej. No a my sme hladní, takže ideme si pozrieť nejaké jedlo tuto do reštaurácie. Vy si zatiaľ pozrite napríklad dronovačku a vidíme sa za chvíľu. Sedíme s takýmto výhľadom, nádherné farby, som z toho vybavený. Ty čo? Ja som vybavená z toho, ako tu všetko majú obrendované, papiere, podstôl, servítky a popolník krásny drevený, toto celé majú nádherne urobené, oceňujem. No, super, na obe sme si dali slova, že club sandwich, videli sme to promované aj na Google, veľa ľudí si to dáva, tak uvidíme, aké to bude. Jedlo nám už prišlo, ale komentár prenecháme Katke. Takže Katka, poprosíme ťa všetci, aby si nám okomentovala, čo máš dobrého za jedlo. Poviem vám predbežný komentár a potom vám poviem taký skutočný, reálny, keď to všetko viem. Hej? Podľa mňa to vyzerá veľmi dobre. Ako by povedal Gordon Ramsay, it's fucking delicious. Môžeš to vypipnúť. A či to je fakt pravda, to vám poviem za chvíľku, lebo vyzerá to dobre, ale či to bude aj chutiť dobre, uvidíme. Cena? Cena 7 eur. Objednali sme si klub sandwich s kuracím mesom. Nájdete tu trojvrstvový toast, opečený šalát, kuracie meso, sýr, nejaká omáčka, tam je rajčina. A máte 4 takéto trojuholničky a k tomu hranolky, alebo teda tie americké zemiaky. Dobre, nie? Za 7 eur. Sme naobedovaní a to bude asi aj čas ukončiť toto video, cesta na Lefkádu z Peloponés a potom vlastne pokračovať v sérii ďalších videí z Lefkády. Takže sme sa dobre napapali. A čo chutilo ti to nakoniec? Ale hej, dobre to bolo. Veľmi dobre. A bolo toho pomerne dosť, ja som to ani celé nezjedla. Jeden trojuholník si nesiem ešte na olovran. No tak to je super. Paradička. No. No nič, poďme to teda vyšnorchlovať, ten náš obed. Ideme, ako to more je. To more je nádherné, to more je nádherné, takže my sa tam ideme trošku zvaliť, trošku počilovať, vyšnorchlovať a vy sa máte krásne a vidíme sa v ďalších videách. Díky za sledovanie, čauko. Čauko.